Takže ahoj ľudia, vítam mojho ďalšieho videa a tentokrát to bude ďalšia séria z jak to niečo Diebio. Pozrite si prvú sériu a ideme rovno na to. Tak, ideme na to. Super. Dajte, na čo som si dával teraz regen. Ale to je dosť dobré. Regen teraz je dobrý. Regen dobrý. Ja regen mám rád. Lebo oproti tomuto nemám dosť šance. A dneska ideme dať tank s tými dronami, neviem názov, ale s tými dronami pôjdeme dať. To je jasné. Lebo musíme ho niekedy vyskúšať. Na 5 si to dodáme. Na 5 to už je. Dobre. Ďalej ideme penetration, aby... Joj, tak toto idem dať. Toto idem dať. Neidem dať. Risknem to. Takto nejako vypadá ten boss. Jo, dal som to. Yes. Ja som to vyčaroval. Jo. Ja som pán. Tak ideme HPčka. No, ten bullet speed. Nevadí. Je mi to urytí. Hlavne, že máme HP naplno. To je to hlavné. Aby nás nezabili. Ako pred chvíľku. No mňa vlastne zabili pred chvíľkou, takže ja som prostý. Bullet speed potrebujeme. To je dosť. To najviac potrebujeme pri dronoch. Ak mi ani hovno neuberáte, čo vy, guličky. Mám naplno HPčka. Ale zase strely mám pomaly jak sviň. To vylepšujeme rýchlo. Koľko som ubral. Aj kill som medzi tým dal. Poď. Ty si tu na nič hráč. Teda si takto na XP. Ale ty už si dobrý hráč. Ale dosť veľa mu uberám. Takže nechaj toho. Nech toho. Semka je nejaký nubák. Ale on mi dosť uberá tento malinký. 2 rány a... Ivo. Dobre. Tak už potom posledný level, ja už sa chcem rýchlo na XP. Joj, ty pôjdeš. Jos. Hej, ale aj ja pôjdem asi. Ale moje drony. Vidíte, aký je dobrý tento dron. To je aj na obranu. Na všetko to je. Keď pustíte, dajú sa to aj ovládať, keď štiknete ľavé, či pravé, či ľavé. Hej. Vysral sa na to. Dobre, vysral si sa. To sa mi ľúbi. Tak, teraz... čo robíš? Čo robíš, ty dilino? Sa len tak neodrbem ľahko. Kde strieľaš? Tak mám vypustiť ja drony? Tie sú pomalé, ale silné. Ešte aj obrala. Keď ich balí. Jos. Ne. Jo. Ja som zabudol na tú rýchlosť. Takže teraz to je jasné, že bude pomaly jak sviňa. Ale ty máš dobrý damage celkom.
že teba by som nepodceňoval. To koľko mi uberá? What the fuck? To čo je? Ja možno skapem. Toto není fakt dobré. Nemám drony, ani nič. A som mŕtvý. Dobre. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie dislike a môžete dať aj odber. Čus!